O tom, že aj v Brezne nastal čas, svedčí mimoriadny záujem občanov o petíciu za zmenu volebného systému. Občania sú nespokojní s veľkým množstvom sociálnych a iných problémov, ktoré sa neriešia už dlhé roky. Podľa občanov je príčinou stavu korupcia na najvyšších miestach. Vysoká nezamestnanosť a odchod mladých ľudí do zahraničia za prácou sú jasným dôkazom zlého smerovania našej vlasti. Bieda, ktorá tu narastá zo dňa na deň, je čím ďalej, tým markantnejšia a čím ďalej to je vidieť aj na každej jednej obci a na každom jednom meste. Ľudová hudba z Čierneho Balogu pripomenula bohatú kultúru regiónu. Žiaľ, autentický folklór dnes trpí na nedostatok podpory z verejných zdrojov a je na pokraji záujmu aj Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Takmer 400 občanov, ktorí prišli na vystúpenie občianskeho kandidáta na post prezidenta Slovenskej republiky Jozefa Behíla, svojimi podpismi pod petíciu za zmenu volebného systému vyjadrili nespokojnosť so stavom v našom štáte po 10 rokoch členstva v Európskej únii. Namiesto napredovania sa situácia ešte viac zhoršuje. Ľudia vidia nádej na zmenu v blížiacich sa prezidentských voľbách. Počas osobných rozhovorov s Jozefom Behílom dali jasne najavo, že si už neželajú žiadnych politických kandidátov. Chcú, aby do najvyššej funkcie bol zvolený občiansky kandidát, ktorý presne vie, čo naše Slovensko potrebuje. Občania jasne sa vyjadrili a jasne povedali, že je treba okamžitú zmenu. A je treba zmenu na najvyšších miestach. A politikov a politických nominantov, tých, ktorí sa chcú dostať do funkcie hlavy štátu, vyzerá to tak, že voliť nebudú.